Rok 2023 začal majstrovstvami okresu v stolnom tenise, ktoré sa konali v sobotu v telocvičniach na gymnáziu Jozefa Letricha. Súťaže sa zúčastnilo 75 pretekárov z okresu Martin a Turčianske Teplice, z toho 62 mužov a 13 žien. Potešujúce je, že tieto čísla sa približujú k počtom hráčov, ktorí sa zúčastňovali pretekov v predcovidovom období. My sme radi, že sa trošku zapojili, lebo boli 2 roky taký útlom, lebo sme mali to covidové. Takže teraz sme radi, že to až taký úspech je, že nás je toľko to. Sú tu hráči väčšinou, čo hrávajú prvú ligu za Valču, potom druhé ligy za Teplice. Sú takí hráči. Je tu hráč, ktorý hráva v Žiline, je to okresný hráč vlastne. Tunák z Lokomotívy Vrútky bývalý, teraz je v NLK táta Žiline, Maťo Ďanovský. Som odchovanec klubu vo Vrútkach, tak tam som hrával asi 8-9 rokov. Potom som mal jednu sezónu v Lohovci a teraz momentálne hrávam v Žiline tú prvú ligu. Dneska zatiaľ som všetko vyhral, ale ešte tie najdôležitejšie zápasy sú pred nami, takže zatiaľ super. Stolný tenis sa stal top športom aj pre Jakuba Šventa, ktorý sa mu venuje už približne 10 rokov a jednoznačne patrí ku kvalitným hráčom. Začínal som v tejto hale. Prvýkrát mocne zobral majstrovstvo okresu, keď ešte on ako aktívnejšie hrával. Potom som začínal na Lokomotíve Vrútky. Potom som mal taký trojročný pobyt v Ružomberku, následne v Turčianskych Tepliciach, Klaštore pod Znievom a teraz som hráčom Sučiat. Som mierne ešte sklamaný z prehraného semifinále. V zmiešanej štvorhre viedli sme 2-0 na sety. Mohli sme, aj sme v rozhodujúcom sete v koncovke prehrali tesne o 2 body, ale tretie miesto tam je. V štvorhre čakáme teraz. Budeme hrať štvrťfinále a v dvojhre som postupol zo skupiny, tak čakám tiež, čo z toho vyjde. Turnaj odštartoval dvojhrami v 16 mužských a 4 ženských základných skupinách. Pokračovalo sa súbojmi v štvorhrách v kategóriách muži, ženy a mix. Finálové zápasy najmä 5-setovými súbojmi potvrdili, že v Turci sú jednoducho skvelí hráči vo všetkých vekových kategóriách. Víťazom dvojhry mužov sa stal Martin Ďanovský. Prvé miesto v dvojhre žien získala Terezia Kľuchová, ktorá reprezentuje telovýchovnú jednotu Tatran Sučany. V štvorhre mužov sa zaskveli Patrik Páleník a Peter Veverka zo stolnotenisového oddielu Valča a zelené stoly priniesli šťastie Monike a Simone s Vodovým z Medokyšu Martin. Prvenstvo v mixovanej štvorhre patrilo dvojici Terezii Kľuchovej a Martinovi Ďanovskému.